Rýchlosť a obratnosť svojich prstov preukázali účastníci 13. ročníka majstrovstiev mesta Partizánske v rýchlostnom písaní na počítači. Vo štvrtok 28. apríla si v jednej z kategórií mohli zmerať sily všetci, ktorí žijú, pracujú alebo študujú v Partizánskom. Potom máme druhú kategóriu, to je oblastná súťaž druhákov v písaní na počítači. Tiež ide o 10-minútový odpis papierovej predlohy a súťaž je určená pre všetkých druhákov z okolitých obchodných akadémií. Tohto roku sa okrem študentov tunajšej obchodnej akadémie pridali i študenti strednej odbornej školy v Partizánskom a obchodnej akadémie v Prievidzi. Zisťovali sme medzi nimi, ako sa na súťaž pripravovali. Ja som včera cvičila v škole, aj doma. No a celý 3/4 rok som sa pripravovala. Tak aj doma, aj v škole sme cvičili stále a mávali sme akože aj takéto papiere na doma. Vôbec. Neviem, mne to ide tak samo od seba. Opisoval som si text z učebnice a to je asi tak všetko. Kritériom súťaže bolo zvládnuť 200 čistých úderov za minútu pri presnosti písania 99,75%. S pozbudivými slovami sa súťažiacim prihovoril primátor Jozef Božík. Rýchle prsty a čo najmenej chýb všetkým popriala riaditeľka Spojenej školy v Partizánskom Katarína Hartmanová a zástupca riaditeľa pre obchodnú akadémiu Miroslav Dorčiak. Ktorí pisári boli najšikovnejší, sa dozviete na stránkach Tempa číslo 18.